Zdravím, tak tu máme prvú recenziu na magnetický káblík z AliExpressu. Najprv si ukážeme, ako to funguje. Túto časť dáme do telefónu. Existujú je to Lightlink, alebo micro USB-C, alebo micro USB, ako máme my. A samozrejme kábel metrový, 2 metrový alebo 3 metrový. My tu máme 3 metrový, preto takto stočený. Na začiatok si ukážeme, ako to funguje. Túto časť dáme do telefónu alebo do zariadenia. Pripojíme. Je pripojené jednoducho. Máme pripojené. No, tak si vyskúšame, ako nám bude nabíjať. No samozrejme, USB treba najprv odomknúť, otočiť 2-3 krát, všetci to poznáme. No, takže máme napojené. Aby som nezabudol, je to aj identifikačná LED dioda, ktorá nám signalizuje, že je zapojený sieti, pripojené k nabíjaniu. Pripojíme. To je všetko. Budeme vidieť, že zvláda aj Quick Charge 3.0, skočí nám na 12V, 1 A. Odpojíme. Zapojenie je úplne jednoduché, bez nejaké sily, a už nabíjame. Samé sa nám to zacvakne a nájde si tú správnu polohu. Dôležité je povedať, že dokáže prenásať aj súbory, a to je jedno, ktorou stranou, cez počítač alebo cez milióny. No, odpojíme. Na čo si treba dať pozor pri vyberaní, takto keď sa vyberá, musíme sa vytrhnúť, musí sa naučiť troška vyberať a mal by sa takto zlomiť. Tak a tak. Je to všetko len od cviku. Ja viem, a ja som bol zvyknutý prísť a vytrhnúť kábel, tým sa mi tie káble ničili, za to som si zaobsahol tento magnetický, ktorý navyše, ako vidíte, je veľmi pekne opletený, takže si myslím, že aj ten kábel niečo vydrží. Je tam super cena za nejaké $3-4. Nemám čo k tomu vytknúť, 3 metre a nejakých 20-22 dní doma. To je úplne super. Samozrejme, keď dáme aj naopak, bude nám nabíjať. Ešte raz si to odskúšame, vidíme, že nám nabíja. A zase nám nabíja. Nemám čo k tomu vytknúť.